Jak se jmenuješ, odkud jsi? A ja som teda Hana, som z Trnavy. Prozrať nám, před čím tady stojíme právě teď. Pred Cadillacom Devil z roku 1968, je to coupé a convertible, takže znamená, že je to kabriolet. Řekni nám, jak jsi k tomuhle autu přišla. A toto auto je vlastne dovezené z Francúzska, bol to absolútne že šrot, takže to nešlo spraviť do originálu, takže sme z toho spravili takýto náš ružavý cukríček. Jak dlouho to trvalo, takováhle renovace? A spravili sme to za nejaké cca 2 roky a vlastníme ho teda 5 rokov približne. Co jsou 3 věci, které na tomhle autě miluješ a 3 věci, které na něm nenávidíš? No, takže 3 veci, ktoré absolútne zbožňujem, sú teda určite farba, to, že je to kabriolet a tie kolesa, lebo tie sú naozaj jedinečné. A 3 veci, čo ja nemám rada, je teda samozrejme údržba, pretože je to staré, spotreba, pretože ísť niekam máme spotrebu 23 litrov na 100 km je naozaj hrozné. A to je asi všetko. Viacej sa na tom nedá nenávidieť. Co bys skázal někomu, kdo by se jednou chtěl prohánět na slovenských silnicích v takovém Cadillacu? A pevné nervy, pretože sú rozbité a pretože sú úzke na tie auta. Díky moc za tvoj čas, měj se fajn. Ďakujem.